Príbeh démon. Bol som ešte malé dieťa, keď sa mi toto stalo. S mojimi rodičmi sme často chodievali ku mojimi krstným. U krstných sme často prespávali. Tak to bolo aj jeden prekrásny deň. Moji krstní rodičia bývajú na vidieku. Na vidieku žijú takto. Každých 10 kilometrov jeden dom. Za domom mojich krstných rodičov je veľká záhrada a za tou záhradou kúsok malého placu. Za tým placom hustý les. V tom lese len obvykle a málo vidno, lebo tam málo preniká lúče svetla. Jednu noc, keď som sa zobudil, že mi treba ísť na záchod, som počul takéto hlasy. Čudoval som sa, že to čo? Zlákol som sa, ale potom som sa ukľudnil. Našiel som baterku a išiel som na záchod. Keď som odchádzal do záchoda, kúkol som sa cez okno a videl som pekne na les. Pred lesom stála čierna osoba, do ktorej nebolo vidno do tváre. Zlákol som sa, že kto to tam stojí v takýto oneskorený čas. Povedal som si, že to môže byť dáky. Povedal som si ešte jednu vec, že ak sa otočím, možno si príde po mne. Tak som vyskúšal, mrkol som na chvíľu inde a démon sa pohol a stál pred plotom záhrady. Zlákol som sa a začal som utekať. Ešte raz som sa pozrel cez von okno a on už bol na okne. Zlákol som sa a za mnou dole prišla moja krstná. Pýta sa ma, že čo tu takto neskoro buntoší. Povedal som, že som bol na záchode a cez okno, keď som sa pozrel, videl som na záhrade nejakého démona. Krstná sa tam pozrela a nevidela nič. Povedala mi, že či myši. Ja som jej povedal, nie, vážne tam dačo stálo. Pozrel som sa ja, nič tam nebolo. Odvtedy som už démona nikdy nevidel a nikdy som sa to už ani nebál sa